Poďme sa spolu zamyslieť nad tým, prečo bývame unavení bez ohľadu na to, akú ťažkú prácu vykonávame. Že sa cítime unavení, aj keď sme nekopali celý deň kanál a neexistuje nič, čo by nám tú energiu dodalo. Ani dostatok spánku, ani žiadne iné veci nám nevedia tú energiu vrátiť. Prečo to tak je? Najčastejším dôvodom je to, že v nás, vo našom vnútri prebieha boj medzi tým, kým sme a medzi tým, kým sa snažíme byť pre okolie. A opäť sa dostávame k autenticite, tak ako vo veľa iných situáciách. My nežijeme to, čo by sme naozaj chceli žiť, ale snažíme sa prispôsobovať okoliu, aby sme sa zapáčili. Skús si položiť otázku, daj si ruku na srdce a polož si otázku. Koľkokrát som povedala nie, keď som chcela povedať áno? Koľkokrát som povedala áno, keď som chcela povedať nie? Koľkokrát som sa prispôsobila, koľkokrát som sa vzdala toho, po čom ja naozaj túžim? A skúsi položiť otázku, kto naozaj som ja? Čo naozaj chcem? Čo by mi urobilo radosť? Pretože takýmto spôsobom sa začneš dostávať viacej do svojej autenticity. Kľudne si to zapíš, aby si videla čierne na bielom, čo vlastne si odopieraš, pretože to sú tie veci, ktoré ti energiu odoberajú. To, že nie si sama sebou, to, že si nedovoluješ byť sama sebou. Ja ti veľmi držím palce, budem rada, ak mi napíšeš do komentára, ako sa ti s týmto cvičením darí a ak s tým potrebuješ pomôcť, tak mi napíš a ja ťa veľmi rada týmto procesom prevediem, aby si sa mohla stať sama sebou, byť autentická a pritom milovaná.